Sobota 14. októbra bola veľkým dňom pre obec Bošáca. Tá je v Trenčianskom kraji známa hlavne vďaka ovocinárstvu a sadmi. Po novom sa však môže hrdopíšiť novou pamterkovou dráhou, ktorá vznikla s podporou jednej zo slovenských bank, ako aj ďalších podporovateľov, ktorí nám pomáhali vlastne či už materiálne, finančne alebo technikou hlavne. Samozrejme, čo je veľmi dôležité povedať, je chalani, ktorí vlastne či už projektanti alebo aj nadšenci, ktorí tu pomáhali to čistiť, budovať. Mohli sme ešte aj pred chvíľou vidieť vlastne hrabličkovať. Miestni nadšenci cyklistiky spoločne s podporou obecného úradu sa rozhodli priamo medzi sadmi postaviť 200 metrov dlhú dráhu, ktorá je určená pre všetky generácie. Je to vlastne na spôsob toho, že človek nepetáluje počas tej dráhy, ale využíva silu, svoju vlastnú zotrvačnosť a prenáša váhu vlastne bicykla a tým stále je v obehu a dokáže do kolečka chodiť bez toho, aby vlastne pedáloval. Novú cyklistickú dráhu pokrstili samotní bajkeri súťažným závodom o pohár starostu obce Bošáca. Preteky pozostávali z časovky na dva pokusy. Ja verím, že bude veľa ľudí, detí. Máme 6 kategórií pre súťažiacich a je to skutočne o tom, aby sme sa tu zabavili, decka si zasúťažili a teda hlavne tí, ktorí už sa tomu venujú profesionálne, tak aby ukázali, čo vedia. Tak dráha je v pohode, je super. Pamtreku sa venujem asi koľko, 3 mesiace to je už. K jazdeniu na bicykli sa venujem už také 3 roky. Pamtreku, odkedy nám ho tu vlastne pán starosta postavil. Je to super vec na zlepšenie techniky, aj vlastne kondičky jazdca, aj všetkého takého na bicyklu. Novú trať si osobne prišiel prezrieť aj trenčiansky župan Jaroslav Baška. Cez leto sme otvárali podobné takéto pantrekové ihrisko alebo pantrekovú dráhu v Novákoch. Myslím, že je to dobré pre týchto mladých chalanov, ktorí sa venujú cyklistike, takže dúfam, že sa tu vyšantia a chcem poďakovať pánovi starostovi, že využil vlastne aj tie grantové schémy, ktoré ponúkajú aj súkromné firmy, súkromné nadácie. Som rád, že tu niečo v Bošiacej takéto vzniklo. Pevne veríme, že obec bude odteraz známa nielen Bošiackou slivovicou, ale aj touto pamtrekovou dráhou. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.